Štrba prevzala správu osady Štrbské pleso. Otvorila tam vysunuté pracovisko obecného úradu, ktoré sa tak stalo najvyššie položeným na Slovensku. Pripomeniem, že Štrba získala Štrbské pleso po roky trvajúcom súdnom spore s mestom Vysoké Tatry. Štrba má najvyššie položenú železničnú stanicu, poľnohospodárske družstvo, technickým snehom zasnežovanú zjazdovku a teraz už aj pracovisko obecného úradu. Jeho otvorením vedenie Štrby de facto prevzalo Štrbské pleso do správy. Dlhé roky obyvatelia Štrbského plesa požadovali, aby mali tu pracovisko úradu a my sme ho naplnili. Na Štrbskom plese žije necelých 200 obyvateľov, miesto svojho bydliska by nevymenili za nič na svete. Teraz sú radi, že to majú blízko na obecný úrad. Som rád, že to dostala aj Štrba. Nevymenila by som za nič na svete. Je to najkrajší kút tejto Slovenskej republiky. Tabuľa pri vjazde na Štrbské pleso naznačuje, že Štrba ešte neprevzala od mesta Vysoké Tatry celú agendu. Starosta však tvrdí, všetko má svoj čas. Robíme tieto veci korektne, postupnými krokmi. Vysunuté pracovisko Štrbského obecného úradu tu nebude len pre miestnych. Turisti sa dozvedia všetky informácie tak, ako keby to bola informačná kancelária. Noví správcovia Štrbského plesa chcú, aby sa tu ešte viac rozprúdil život. Viete, že pred 20-30 rokmi, keď niekto prišiel na Štrbské pleso, tak si robil fotografiu s medveďom. Určite budeme trvať na tom, aby loďky sa vrátili na jazero. Noví páni Štrbského plesa chcú svoje plány uskutočniť čo najskôr. Tvrdia, že do 3 rokov tu uvidíme desiatky pozitívnych zmien. Jozef Slivenský, TA3.